Na ukrajinsko-slovenskom hraničnom prechode Užhorod-Vyšné Nemecké sa uskutočnil už tradičný deň priateľstva, na ktorom sa zúčastnili predstavitelia orgánov štátnej správy a samosprávy, spoločenských organizácií, podnikateľských subjektov a občania z prihraničných oblastí Ukrajiny a Slovenska. Už po 12. krát sa tu schádzajú dobrí susedia, ktorí bývajú na obidvoch stranách ukrajinsko-slovenskej hranice. Prichádzajú sem dobrí priatelia, aby sa mohli podeliť radosťou z dosiahnutých úspechov, porozmýšľať o vyriešení spoločných problémov, načrtnúť plány do budúcna. Pre nás, pre všetkých je toto výnimočný deň, stretávame sa tu každý rok, ja už som tu 4. raz. Je to výnimočná tradícia, ja myslím, že takýchto stretnutí na hranici, pokiaľ ide o susedov našich štátov alebo Ukrajiny, nie je až tak veľa. Veľmi si to vážime. Tieto stretnutia prispievajú k rozvoju vzťahov, k tomu, aby sme sa lepšie poznali, prispievajú k rozvoju spolupráci, na čom Slovenská republika má mimoriadny záujem. Sme susedné krajiny, chceme naďalej si byť blízky, chceme rozvíjať nielen politické a ekonomické vzťahy, chceme sa cítiť dobre a myslím si, že k tomu pomáha aj to, že aj mentálne sme si vlastne blízki a tieto stretnutia na hranici to potvrdzujú. Tak ako povedal pán gubernátor, Slovensko podporuje cestu európskej integrácie Ukrajiny. Čakáme, že koncom tohoto roku bude podpísaná asociačná dohoda a dohoda o zóne voľného obchodu s Ukrajinou. V každom prípade za Slovenskú republiku môžem povedať, že podpis tejto dohody je v našom záujme a urobíme všetko preto, aj keď hlavná práca samozrejme pri plnení kritérií je na ukrajinskej strane, aby sme tomuto podpisu pomohli. Na stretnutí bol podpísaný program spoločných podujatí spolupráce Prešovského samosprávneho kraja a Zakarpatskej oblastnej štátnej administrácie a protokol o spolupráci medzi Košickým самосправним краєм a Закарпаттям. Ми підписуємо угоди про економічну, туристичну, культурну, спортивну співпрацю. І я б хотів подякувати сьогодні присутнім тут керівникам країв, це Петер Худік і Зденек Трибула, які допомагають нам, щоб ці інтеграційні питання піднімалися на більш високий рівень. І прикладом цього є, що сьогодні вже було сказано із подіума, що сьогодні українці і русини, які проживають на території Словакії, себе комфортно відчувають громадянами Словакії. В той же час зберігають культуру національних меншин, русини і українців на території Словакії. Na tejto akcii sa každoročne zúčastňujú predstavitelia orgánov štátnej správy a samosprávy, spoločenských organizácií, podnikateľských subjektov a obyvatelia z prihraničných oblastí Ukrajiny a Slovenska. Cieľom tohto medzinárodného spoločensko-kultúrneho podujatia je posilňovať priateľské partnerské vzťahy a nadväzovať kontakty. Každý rok, pokiaľ sa realizujú vykonávacie protokoly, vždy ju rozmeníme aj na drobné. To znamená, či je to oblasť turizmu, či je to oblasť cezhraničnej spolupráce pri zabezpečovaní dopravnej infraštruktúry, hraničných prechodov, pri napájaní jednotlivých podnikateľských subjektov jeden na druhého, oblasti kultúry. Čiže máme sa čím pochváliť spoločne a ja si myslím, že aj dnes sme dobre naštartovali ten proces do tých nasledujúcich období. Cieľom stretnutia bolo aj vytváranie podmienok pre ďalšiu realizáciu európskych projektov, kultúrnych a spoločenských podujatí založených na spolupráci medzi Ukrajinou a Slovenskom, ale i podpora vstupu Ukrajiny do Európskeho spoločenstva. Slovensko je pripravené na to, aby eventuálne už pomáha Ukrajine na integráciu v rámci Európskej únie. Zvlášť je to v podstate dá sa povedať východ Slovenska, to je Košický a Prešovský kraj v rámci spolupráce, ktorú máme tu na. Cestovný ruch a turistika je v podstate ekonomický produkt a je to jeden, dá sa povedať, možno z najdôležitejších ako rozvojov v rámci hospodárstva. Snáď trošku tomu ešte brzdí stále práve možno víza, ktoré potrebujeme, alebo potrebujete vy dostať, keď chcete ísť k nám
ale napríklad možno tá integrácia v rámci Európskej únie to celé zmení a už to nebude také. V našom pláne po vyplnení kritérií, na ktorých doговорила Украина с Евросоюзом, je устранение визовых отношений. Значит, мы шагли в этом направлении. Это, по-моему, в интересах обеих стран. И Словакии, и Украины, и нас на первом месте интересуют граждане обеих стран. Súčasťou podujatia bol aj kultúrny program a stretnutia najvyšších predstaviteľov na národnej, regionálnej a miestnej úrovni. Okrem iného vytvára príležitosť na prezentovanie krajov a miest, výsledkov ich kontaktov a spolupráce so svojimi partnermi, predstavenie kultúry a remesiel vo vlastných prezentačných станках. Кожного року приймаємо участь в кожному святі, День добросусідства, на кордон, на перевал трембіти кличуть, кожного року приймаємо участь. Значить, сьогодні можемо показати вам до представлення роботи майстрів, учнівські роботи, гуртківські роботи нашого професійного, учнів професійного ліцею. Hlavnou myšlienkou tohto podujatia je posilňovanie dobrých vzťahov a partnerstiev na oboch stranách hranice. Tento školský rok u žiakov prvého ročníka slovenskej školy v Užhorode neprešiel márne. Výsledkom namáhavej a húževnatej celoročnej práce je knižka pod názvom Rozprávky z prvej triedy. Toto dielko svedčí o tom, že okrem toho, že sa deti naučili písať, čítať a počítať, spolu so svojím učiteľom Jánom Pochaničom napísali ešte aj niekoľko rozprávok. Tie myšlienky prichádzali na hodine. Bežné, možno, že pre niekoho celodenné a také tie problémy alebo bežné záležitosti. A ja som z toho vykúzil nejakú rozprávku. Pre mňa tam vždycky bolo niečo rozprávkové. Keďže vieme, v akom stave boli žiaci na začiatku v septembri, čo sa týka slovenského jazyka, tak aj takýmto spôsobom sa chcel rozvíjať tú slovnú zásobu a ten vzťah k literatúre a k čitateľskej gramotnosti celkovo. Prváci sú nielen autormi, ale aj hlavnými hrdinami rozprávok z prvej triedy. Zaujímavé, že aj pestré obrázky, ktoré uvidíte v knižke, namaľovali žiaci. Niektorí ju videli až teraz pri krste, niektorí trošku zazreli, keď som ju prenášal v triede a boli prekvapení, lebo možno, že si mysleli, že to je iba také rozprávkové vymýšľanie a zrazu tam bola rozprávková kniha. Krstnou mámou tejto rozprávkovej knihy bola generálna konzulka Slovenskej republiky v Užhorode Janka Burianová. Ja som bola taká šťastná, keď som čítala tie riadky a môžem povedať, že už asi poznám všetky detičky z tej prvej triedy. Takže no, úžasné. Najdôležitejšie je to vlastne pre tie krásne malé detičky, ktoré sa každé jedno v tej knihe nachádzajú. Ja im želám naozaj veľa radosti a nie len im, ale aj ich rodičom, celým rodinám. No, je nádherné ocitnúť sa v knihe. Hudobným hosťom tejto akcie bola slovenská herečka a spevačka Veronika Husovská, ktorá zaspievala niekoľko piesní zo svojho nového CDčka.
Ja sa veľmi teším, že Jano je tu takú krátku dobu a urobil niečo tak úžasné s deťmi. Ja si myslím, že to je krásny projekt a veľmi sa teším, že som tu mohla byť. Na prezentácii knihy bol prítomný aj ďalší hosť zo Slovenska, a to spisovateľ Valentín Ševčík. Poprvýkrát som vo svojom živote prekročil hranicu Ukrajiny hneď v takýto krásny deň. A som rád z niekoľkých dôvodov. Po prvé, že som teda tu v inom štáte. Po druhé, že som v priestoroch, kde krstí môj dobrý kamarát Janko Pochanič knihu, ktorú napísal s deťmi. A do tretice som rád preto, že okrem neho sú autormi tejto knižky aj deti, ktoré on učí. A keďže sme ja a Janko vlastne kolegovia učitelia, tak mám veľmi blízko k tomuto aktu a počinu, ktorý spravil on. A teda kniha, ktorá sa dnes narodila a vznikla, svedčí jednak o šikovnosti týchto detí, ale možno v prvom rade o šikovnosti pána učiteľa. Ja som sa k tejto knižke ešte nedostal, ja ju vlastne prvýkrát vidím iba teraz a teším sa, kedy si ju zoberiem do rúk a prečítam. Ale zapôsobila na mňa hneď rozprávka, ktorá tu dnes bola prečítaná tým malým pekným dievčatkom a hovorím si, jasné, je jasné, kto tie deti riadi, kto tie deti usmerňuje, kto ich ťahá po tej literárnej dráhe práve smerom do tejto knižky. Ako tvrdí Jan Pochanič, táto kniha je len začiatok jeho tvorivej spolupráce so žiakmi. Keďže názov tejto knihy sú rozprávky z prvej triedy, v druhom budú z druhej triedy, v treťom plánujeme rozprávkové CDčko a v štvrtom si necháme nejaké to prekvapenie, aby sme neboli veľmi priehľadní. Krst rozprávkovej knihy sa konal v priestoroch Centra slovenskej kultúry v Užhorode a celú akciu pripravili učiteľ a spisovateľ Jan Pochanič v spolupráci s deťmi a ich rodičmi. Všetci žiaci a učitelia sa veľmi tešia na udalosť, ktorá sa koná na konci školského roka, a to na sviatok posledného zvončeka. Je to sviatok, ktorým žije celá rodina žiaka. Deti sú od 1. po 11. ročník na posledný zvonček vzorne upravení a s tými najmladšími do školy na sviatok prichádzajú aj rodičia. Takýmto pekným, ale trošku dažlivým bol v tomto roku sviatok posledného zvončeka na Všeobecno vzdelávacej škole číslo 4. Na sviatok do školy prišli aj významní hostia, medzi ktorými bola generálna konzulka Slovenskej republiky v Užhorode Janka Burjanová. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Je nádherné v takýto vzácny deň byť tu spolu s vami a cítiť tú atmosféru radosti, napätia, ďalšieho očakávania, ale najmä atmosféru tešenia sa na prázdniny. Stredobodom celého sviatku boli samozrejme maturanti, pre ktorých vlastne tento sviatok je posledným školským sviatkom. Mimoriadne slávnostným záver školského roka bol aj pre žiakov 4. ročníka, ktorí sa lúčili so svojím triednym učiteľom. Doviedol som žiakov do 4. ročníka, prebral som ich pred 3 rokmi, urobil som s nimi určité pokroky. Ročník bol dosť náročný, vzhľadom na to, že situácia s tými deťmi bola dosť od samého začiatku napätá. Chovanie mali také dosť voľné, všetko som to musel upravovať, ale čo ma tešilo, ich vedomosti boli na veľmi vysokej úrovni. To ich ctí. Rád som, že som doviedol ten 4. ročník do konca. O rok ich čaká 5. ročník, ktorý bude určite veľmi náročný, lebo učitelia v 5. ročníku budú klásť oveľa väčšie nároky ako my teraz tu na tom 1. stupni. Je to už vlastne ten 4. ročník, tie atestácie, DPA, to všetko, ktoré sme mali, je to určitá skúška dospelosti. Mesiac maj pre mladých spevákov, ktorí radi spievajú slovenské piesne, je vždy veľmi očakávaný.
Práve v jeden z dní tohto romantického jarného mesiaca sa talentovaní zakarpatskí slávici schádzajú do obce Seredne, aby ukázali, kto z nich má najkrajší hlasok. Teda prichádzajú na súťažnú prehliadku slovenskej ľudovej piesne Zlatý Slavík. Na 15. ročník oblastnej súťaže účastníci prišli pekne vyobliekaní v ľudových krojoch v sprievode učiteľov a hudobníkov. Medzi hlavné ciele súťaže tradične patrí vyhľadávanie a podpora mladých talentov a zachovanie slovenských ľudových tradícií. Až mám slzy v očiach, ja som naozaj tak dojatá a taká šťastná, také nádherné hlasy, ale čo je najúžasnejšie, najkrajšie na tom všetkom, čo sa mi páči, výber piesní. Oni naozaj náročné, ťažké piesne, ale také, ktoré už na Slovensku pomaly sú aj zabudnuté. Vyťahujú tie klenoty staré, nádherné. Tak naozaj som očarená tou situáciou. A tie deti sú nádherné, úžasné. Súťaž v interpretácii slovenskej ľudovej piesne Zlatý Slavík každoročne organizujú Detská umelecká škola v Serednom a Matica Slovenska na Zakarpatsku. Tento rok Zlatý Slavík bol financovaný z európskeho projektu Slovensko-Ukrajinské kultúrne centrum, cieľom ktorého je vytváranie a posilňovanie spolupráce medzi Prešovským samosprávnym krajom a Zakarpatskou oblasťou. Dneska by som povedal, že prvýkrát som na takomto koncerte a som veľmi prekvapený a rád, že som dneska mohol byť tu, pretože zistujem, že Slováci na Ukrajine sa venujú v skutočnosti výchovou našich pobratímів, jak говориться. Дуже приємно бачити, як зodpowiednio беруть ці пісні, які співають днеска, výchova učiteľa, prejav ich je na veľmi, veľmi vysokej úrovni. V tomto roku účastníkov na súťaži bolo naozaj neúrekom, a to až 62. Teda vybojovať titul Zlatého Slavíka nebolo ľahké. Súťažiaci boli rozdelení do 3 vekových kategórií a ich odborná príprava a dobré vystúpenie samozrejme potešilo divákov, ale dodalo práce aj porote. V tomto roku sú pekné pesničky a vďaka podpory Matice Slovenskej na Zakarpatskej, Zväzu Rusov Ukrajinskej na Slovensku, oblastnej štátnej administratívy, rajonnej administratívy a Seredňanskej detskej umeleckej školy, ktorá už 15 rokov organizuje a pripravuje túto súťaž. My v tomto roku môžem povedať, že sme vyšli na iný, taký dobrý taký roveň, ktorý dá nám možnosť uvidieť, že slovenská ľudová pieseň na Zakarpatsku veľmi dobre sa s ňou robia aj v detských umeleckých školách, aj pedagógy v iných školách. Treba tiež poznamenať skvelú prácu učiteľov hudobných škôl, ktorí sprevádzali účastníkov. Najvyššie hodnotenie publika, ale aj účastníkov dostal moderátor súťažného programu, učiteľ Užhorodskej školy číslo 4 Jan Pochanič, ktorý úžasne sprevádzal tento konkurs. Šikovne kombinoval informačné fakty o histórii súťaže s tipnými postrehmi o každom účastníkovi počas 5 hodín programu 15. ročníka súťaže Zlatý Slavík. Treba podotknúť, že prítomní boli veľmi milo prekvapení aj vysokou úrovňou spevu účastníkov. Na záver akcie všetci súťažiaci dostali diplomy a vecné ceny od organizátorov súťaže. Na začiatku 20. storočia vďaka rozvoju chemického priemyslu počet obyvateľov Perečina zrástol. Presťahovali sa sem talianski robotníci, ktorí stávali železničné tunely a mosty. Počet rímskokatolíckych veriacich dosiahol 600 osôb. Komunita sa rozhodla postaviť nový rímskokatolícky kostol, lebo predtým veriaci navštevovali gréckokatolícky chrám svätého Mikuláša. V roku 1905 Talian Gaiotto Francesco kúpil od rodiny Zima Ferenciho pozemok, na ktorom plánoval postaviť kostol. Pre stavbu chrámu poskytol 10 000 korún. Chýbajúce prostriedky pozbierali veriaci.
Kostol, dĺžka ktorého je 24 metre, šírka 9 a výška 34 metre, bol postavený v roku 1906 a vysvetený na deň svätého Augustína. Teraz máme už storočie z našeho kostola. Nikdy on nebol zakrytý. My boli furt, mali služby, omši. Takže i to zázrak Boží, že nám jeho nezakryli. Pravda, s kňazmi bolo ťahotno, bo boli také momenty, že treba bolo samým ženám chovať ľuďoch, bo nemali sme kňaza. Ale kostol bol furt otvorený, sami ženy še modlili, služby boli, suché služby boli bez kňaza. Po neľahkom období totality cirkevný život perečinskej farnosti sa zmenil s príchodom otca Petra Žarkovského. Pán Boh nám pomohol, že v 1990 roku, no to už prišiel do nás mladý kňaz, otec Peter Žarkovský, a tedy už v 91. roku už málo še osvobodilo toto všetko, povoleno bolo nám religiu, tak už nám ľahšie bolo i naraz tedy, kto nebol obvenčaný, venčali še, prijímali sľub, kto nebol pokrstený, krstili deti, prvé prijímanie, to všetko bolo pri otcovi Peterovi, to taký čas pika bol, boom taký, že každý chcel, kostol bol preplnený. Keď on prišiel, tak bolo tu 15 ľudí, starší, to všetko staršie bolo. Tak kazali, že oče, málo nás je. On, pravda, taký optimističný bol, tak povedal, že ja môžem vám povedať, že čez pár roky tu bude plný ten kostol. Tak Pán Boh i dal, že teraz máme kňazi, i Slovenska máme kňazi, u nás parochom teraz je otec Anton Jedinak. Na začiatok svojho pôsobenia v perečinskej farnosti spomína otec Peter Žarkovský. Mám také pekné zažitky. Jeden kandidát objavil sa, keď som začal chodiť tam, už po roku mojej práce tam, prišiel jeden chlapec z vojny a čakal ma pred kostolom už. Ja len preletil i idem do kostola a on hovorí, že možno s vami dva slova. Hovorím, prosím. A on hovorí, že viete čo, ja sa rozhodol ísť do seminárium. Kde to je seminárium? Čo to je? Ja hovorím, je veľmi pekné. A čo ťa motivuje? Rodičia vedia, kto u tebe rodičia? On hovorí, že ja tak prišiel z armie, z vojny a som postanovil, že chcem ísť do seminárie. Chcem byť kňazom. Ja hovorím, dobre, na piatok bude sveta omša, tu nech príde aj mamička tvoja, kto ešte máš porozprávať. Porozprávame. No a prišla mamička jeho, už čakala ma. Veľmi taká jednoduchá, prostá žena. Keď ja som jej opýtal sa, či vie o tom, že jej syn chce do seminárium vstúpiť, on hovorí, viem. Viete, on, keď si prišiel z armie, niečo zmenil sa jakby úplne. Dnes perečinský kostol je plný veriacich a pravidelne sa tu konajú bohoslužby v slovenskom a ukrajinskom jazykoch.